Čaute ľudia, dneska som tu zasa, ja Eliasmus 159 a chcem vám ukázať, ako robiť cez Windows Movie Maker 2012 rôzne intra. Takže stránku na to intro vám dám na toto tu, aj na iné, je to asi najlepšia stránka, akú poznám. A tuto už si iba kliknete, to takto presuniete a dáte popis. A tuto si čo chcete. Tak dám napríklad OK. Väčším stačí. A pustím ďalej. A tam, kde to chcete znova, tak potom to znova dáte. Hotovo. Tuto dáte znova. Napríklad. Tu ma teraz napadá. A znova to pustíte. A tuto dáte napríklad a takto si to zasa zväčšite. Hotovo. Tuto sa mi kedysi dala aj meniť farba, nechápem, čo sa mi tam pokazilo. Asi som niečo klikol. Proste som klikol a farba obrazu titule. No. A to už je, ale niečo tomu chýba. Hudba. Takže proste počkať, nie, takto. A teraz. No takže intro už je hotové. Ako vidíte. Hotovo. No takže ďakujem za zhliadnutie, dajte like, poprípade odber a čau. Čau. Čau.